Nemusíš ísť študovať tam, kam skoro celá trieda. Nemusíš sa vzdať predstavy, že dokážeš vidieť viac ako ostatní. Stačí si veriť a prihlásiť sa. Pretože ak máš na to oko, aj ty raz môžeš navrhovať parky či záhrady po celom svete. Poď študovať krajinnú a záhradnú architektúru. Štúdium u nás ti bude voňať. voňavéštúdium.sk